Ja asi jediná prehovorím predsa len už, keď som tú tému nadhodila aj k tým voľbám, lebo bola to teda veľmi dôležitá záležitosť, priznajme si to. Ja som veľmi poctivý volič. Ja sa na to pripravím, ja si dokonca občas aj do tých programov pozriem, kým rozumiem, potom už nie. Ale zvyčajne 100%... Až teraz som pochopil, že sme humoristická relácia. Ale idem pripravená. Viem koho, viem čo budem krúžkovať, koho všetko som, idem jednoducho pripravená. Ide mi to tam rýchlo. A ja počas každých volieb tam niečo zažijem v tej volebnej miestnosti našej. A teraz zase, vonku v aute ma čakali traja spolucestujúci, horúčava bola, tak si hovorím, ešte rýchlejšie to musím, behla som, občiansky preukaz, totožnosť, papierik s tým mojim číslom, vytiahla som, už idúc k tej stoličke za takým krytom, som si už krúžkovala prvého, lebo však pripravená, postojačky za tým krytom, už som tých ďalších troch a taký pán tam vedľa sedel tiež za tým kritikom a tak na mňa pozeral, prestal sa zaoberať sám sebou a hovorí, pani Vacvalová, no pekne, takto bez rozmýšľania. Už tu by stačilo, to by bola dobrá pointa, ale mňa to tak urazilo, no nehnevajte sa, hovorím, ja som rozmýšľala už doma. A on povedal, ale málo, videl som, koho ste písali.